Poprad napriek zraneniam nerozbehol jeseň najhoršie. Je na 5. mieste na dostredlo čela tabulky. Aj Ružina si počína veľmi dobre. Ukázala to už v prvých sekundách stretnutia, keď zadné rady prekvapil Gajdošík. Nestrelal tvrdo, ale presne po zemi. Problém bol tu, domáci mali dosť času ho riešiť, ale nedávali vzadu pozor a mohol padnúť aj druhý gól. A opäť bol pritom rýchly Gajdošík. Chvíľu nám trvalo, kým sme sa rozohrali a Trop skúšal po zemi, či gólman dáva pozor. Ružina hrala veľmi efektívny futbal a neustále hrozila trocha ťažkopádnej obrane. Na tom, že nepadol druhý gól, má zásluhu najmä Husárik. Veľmi sa snažili Kamendy a Gajdošík. Šťastie na ukázala milú tvár aj domácim, a to v 24. minúte. Klopte sa už v 16. dostal Orenič a Poprad sa mohol tešiť z vyrovnávajúceho gólu. Bola to veru rušná polhodinka, po vyrovnaní červení ožili, ale hlavička Michlíka nad bola v týchto chvíľach všetko. Ale nebolo to všetko v prvom polčase. 10 minút pred jeho koncom Monkov priamy kop našiel hlavu Michlíka a domáci mohli ísť do šatní oveľa spokojnejší. Prvých 10 minút druhého polčasu patrilo domácim a mohlo sa meniť aj skóre. Gajanov center prešiel až k Monkovi. Jeho prvú strelu Michalík vyrazil, druhú znehodnotil Monka sám. Vedenie vydržalo Popradu do 65. minúty, keď z lebky polašla presná lopta na Boháčika. Stačilo posunúť Kamendimu a bolo vyrovnané. Nielen skóre bolo vyrovnané, aj hra sa v týchto fázach vyrovnala. Týmy si nevedeli vytvoriť gólovú šancu a tak aspoň divadelným pokusom o 11 rozosmial divákov Liška a vyslúžil si žltú kartu. V závere ešte striedajúci Adrián Trop vyslal mekú strelu z hranice 16 a to bolo v chladnom počasí v Spišskej Belej všetko. Poprad Ružina 2-2. V stave, v ktorom sa nachádzame, že z 5 kľúčových hráčov sú traja zranení, každý bod má cenu zlata a ešte s mužstvom, ktoré suverene ide na postup, ktoré ligového trénera tu má nečakane. Takže ja môžem len pochváliť tých chlapcov, tí naozaj odjazdili, odbojovali, museli sme hrať jednoduchú hru s tým, že dostať supera do súbojov, hrať dlhými loptami dopredu a celku sa nám to darilo. Ja poviem, že som spokojný, to je maximum, čo môžeme momentálne hrať a najbližšie tri kola to bude takisto. No, buď to budeme hrať so srdcom a vyjde nám niečo a podarí sa, ale jednoducho sme v takom stave, že očakávať nejakú peknú hru a istotu, to ako nemôžeme. Sú tam mladí chlapci, ktorí sa to učia hrať.